sa dostať do trestného zákona elektronické šikanovanie, týranie zvierat, čo sú samozrejme úžasné veci, ale vzniká tu teda otázka, že prečo sa nepodarilo dať alebo nikoho nenapadlo dať do zákona šikanovanie. Niekde na konci by sme asi mohli mať aj niečo takéto, ale my nemáme splnené všetky tie kroky predtým. Koľko prípadov šikany za posledných 10 rokov ste riešili? Nakoľko vami požadovaným štatistickým údajom útvary krajského riaditeľstva nedisponujú, nie je možné poskytnúť relevantnú odpoveď. Údaje o výsledkoch vyšetrovania šikany nám vedeli poskytnúť z 8 krajov len 2. V Prešovskom kraji vyšetrovali 24 prípadov za 10 rokov. Podobný počet uvádza aj Trnavská polícia. 23 prípadov. Boli tieto prípady posúdené ako trestný čin vydierania. V 2 prípadoch sa podarilo podať obžalobu.